cho khách lái xe. Dạ bà đâu? Cho dạy mẹ là phải đăng ký. Ty kokoľ, ja som od Mareka, normálne mám asi 2 minúty za toho. Prísam Bohu. Musím konečne, keď zapnem tú kontrol trakte, lebo zaviem. Ale len tam by sme mali ísť. Tam by sme mali ísť. Kde? To by tam kopulík skapal. Keď to mám otroček, jak domov traktuje, ak to ide ty. Nedí veta.
Tomás. Tak, dosyć wyjazd. Ešte tam je niekto dolu? Ešte tam je... A už ideme naspäť. Tuto a už pojeme naspäť. Do
diviny, to má kus jak blázen, to radšej do hodinky už poď, tak to už si máš kúsek. A ja? Teda ideme, poď. Nedeľu? Nepôjde. Kde to budeš predovať? Kde to budeš predovať? A Miňo, z minule, keď sme išli? Ja? Miňo to prešiel? Najprv to prvé, keď sme išli dole tým kopcom, to prešiel a nič. A jak som to prešiel, tak som to nešiel. Ono sa to podľa mňa len odopol. Čo to tam má čo dávať, je to jeho pozor. Nemohaj tu, poď ďalej tam, Ľubo. Do Rudiny pojdeme. Veď tu zíde si v divine a hentaj prejme na kopec, zase tam. Hej, a nemusíš ísť tyko koho 30 km viac. Čo? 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 Čo?